Dobre, ja som tu, hej. Budeme hrať jednu hru. Možno, že mi to bude sekať, takže I'm sorry. Ale ak budete počuť zvuky v pozadí, tak sa fakt, že ospravedlňujem. Možno, že to príde môj brat, mama alebo pes. Budete psa počuť zavíjať. No, dobre. Ja toto video nechcem moc urobiť dlhé, lebo o 4:00 máme ísť na poníkách, možno, neviem. Dobre, zahráme si, neviem, nejakú hovadinu. Ja neviem, ako sa to volá, hej. Ja nie som nejaká taká profi, že viem, ako sa to volá, hej. Musíme chvíľu počkať, kým sa to zase načte. A ukážem vám moje kone a teda. Budem natáčať hlavne na YouTube. Ja som TikTok mala. Neviem, či ma tam či ste ma tam niekedy videli, tí, čo máte TikTok. Bola som tam nejako ADD a niečo také, ja už neviem. Ale TikTok už nemám. Takže tak. No, okej. Toto máme môjho koníka, ktorého si trénujem, ale... Takže predvedieme si najprv tie kone, jo. Takže si dáme horse, stable. Takže tu máme takéhoto, volá sa Aura. Potom tu máme Princess, na čo najviac jazdievam. Flywheel, to som si vymyslela sama, lebo je taký lietajúci život. Potom tu je nejaká Luck, to neviem. Craig, neviem, Cash, Silver, Ladybird, niečo ja viem. Takže týchto dvoch, tohto a tohto vlastne trénujem najčastejšie. Ale tohto si teraz pôjdeme trénovať krásne. Ja si ho vyčistím. Ktorý má oko. Aha, ja som teda chorá. No, nie chorá. Ale mám nohu ubliženú trochu, ale aj tak idem na konia. Ale ja som krivo skočila, ale keď som na koni, tak ma to nechodí. Ale keď schodím, tak hej. Keď budete počuť aj, možno neviem, či to počujete, také pipčanie, tak sa ospravedlňujem. Ideme si teda zahrať nejakú túto... Toto mi vôbec nejde. Ja neviem, na ktorom som minulo skončila. Ja neviem. Viete čo, dáme si toho druhého. Ať sa pohnem trochu, lebo ja chcem dosiahnuť toho... Počkaj, to? Nie zase vyčistím, asi šľa. No jasné, že nie. Lebo keď nie je vyčistím, tak je pomalšie. Ja tu neviem ani vyčistiť toho konia, ty kokos. Dobre. A dneska by som si chcela vytvoriť miminko, alebo neviem, ako sa proste žrliebe. Dať ich robiť opičiny. Ja chcem tohto koníka, jo, už nám chýba iba troši lilinka k tomu. Ja vždy musím mať všetko na 5, hej. Ja mám také pravidlo. Ja si skúsim zahrať toto.